Barzdal Gavin. Vyskúšal to Švíl, driata žrtku, ale pohotová dorážka, s ktorou priletel. Minúty a 13 sekúnd ešte má Francúzsko na to, aby šlo za vyrovnávajúcim gólom a ide za ním úspešne. Mohli odskočiť na dva góly. Obrovská chyba. Chaotická situácia, Jubitu sa ale zorientoval, nabil na modrú čiaru. Odtiaľ prišla Krinonová strela, Zlikinš vyrazil. Následne z veľkého uhla prišiel pokus o zakončenie. Už s vedomím, že to je absolútny záslonil. Vyzvihol Budon. Teraz Kaspar Daugavíš má obrovskú šancu a strieľa gól! V poslednej sekunde predĺženia sa Francúzi prakticky sami pripravili o samostatné nájazdy a o možnosť zabojovať o